Jeden múdry muž raz povedal, že včely nikdy nestrácajú čas vysvetľovaním muchám, že med je oveľa lepší ako hovno. Je to silná myšlienka, ktorá nás učí, aby sme sa nesnažili presvedčiť tých, ktorí nevidia našu hodnotu. Každý z nás má svoj vlastný med, svoje vlastné jedinečné kvality a hodnoty. Preto nestrácaj čas vysvetľovaním svojich snov a cieľov ľuďom, ktorí ich nechápu. Sústrediť sa na seba a svoju cestu je oveľa dôležitejšie. Tí, ktorí skutočne chápu tvoju hodnotu, ťa podporia bez toho, aby si ich musel presviečať. Pamätaj, že tvoja energia by mala byť investovaná do tvojho rastu, nie do získavania schválenia od iných. Každý z nás má jedinečnú cestu a názor ostatných by ťa nemal od nej odvádzať. Dôležité je veriť v seba a ísť si za svojím cieľom s odvahou. Podiel sa o svoj názor v komentároch, zdieľaj tento príspevok, aby si motivoval aj svojich priateľov.